Ďakujem veľmi pekne. Prešli by sme k bodu rôzne. V rámci bodu rôzne by som chcel najskôr vystúpiť ja. Vážení páni poslanci, vážení občania, dovolte, aby som vám vystúpil v bode rôzne. Chcel by som vás oboznámiť s niektorými aktivitami, hlavne nekalými, rôznymi pamfletami, ktoré tu poslednú dobu sa rozhadzujú po obci, a chcel by som niektoré veci dať do súvislosti. Ja som vám pripravil materiál, aby som prosil, aby ste sa zanechali v tomto poradí, lebo v tomto poradí budeme o týchto veciach aj rozprávať. Na poslednom obecnom zastupiteľstve, ktoré sa konalo tu v tejto miestnosti 27.6.2014, v bode rôznom vystúpil pán poslanec inžinier Pristávka, kde doručil nám nejaký dokument, ktorý držím v ruke, ktorý dostal, ktorému poslal mailom pán doktor Kamenský. A pýtal sa v rámci tohto listu, kde sme hneď nevedeli odpovedať, lebo neboli tam žiadne dátumy, absolútne nič, či obec prijala do pokladne 164 385, na druhej strane to je slovenský korún. A to sme mali akože hneď na to odpovedať, ale nie by bolo čudné, žiadny dátum tu nebol. Dokonca môj podpis na prezentačné razítku, ktoré v živote nedávam. Tak sme povedali, že si to, všetky tieto veci zistíme. Po obecnom zastupiteľstve sme išli do archívu obce a museli rozmýšľať, z ktorého roku asi tento list mohol byť, keď tu žiadne dátumy nie sú. No a zrazu po pátraní a preberaní archívov, to bolo 9 rokov dozadu, sme našli jeden dopis, ktorou sme našli originál, túto ponuku, ktorú nám poslala v tej dobe Urbánska spoločnosť. A na tomto origináli sa nachádza v pečiatke aj dátum, ktorý bol vymazaný z toho, čo tu pán Pristávka ukázal. To znamená, že jednoznačne niekto manipuloval s týmto listom, kde vymazal dátumovke číslo dátumu, kde vymazal a zakryl tento dátum, čo sa týka, kedy ten list bol poslaný, a zoskenovali podpis. To dneska nie je problém, to vie aj decko, preniesť nejaký podpis zo skenerom a prefotili to na túto pečiatku. Takže dopis je falšovaný, pán Pristávka s tým vystúpil. Originál to jasne dokazuje. Môžeme ísť ďalej, čo sa v tejto obci deje. 29.10.2013 bolo rozhodené po obci takisto plagáty, kde sa píše o nenažratom obecnom prasati. Bolo to rozhodené v celej obci, určite sa všetci čítali. Na základe tohto pamfletu, ktorý bol kompletne vymyslený, som podal 29.10.2013 trestné oznámenie na okresnú prokuratúru. Zároveň hneď na druhý deň som zavolal všetkých poslancov na obecný úrad, kde som tieto pamflety ukázal, kde sme si veci vysvetlili, povedali, a som povedal, že dávam to na prokuratúru, aby tieto veci, lebo je to trestná vec, aby tieto veci riešili. Tak všetci poslanci pochopili, akorát tam tiež bola pripomienka od pána poslanca, že hádam, čo sa s tým niečo má robiť. Myslím, že ako poslanci, to myslel pán Pristávka, aby hádam nejakú komisiu vyšetrovaciu založil. Riešila to prokurátora ako trestný čin. Toto, prosím vás, pekne bolo 29.10. o nejaké 2-3 týždne na to, keďže dedina sa nebúrila, neboli tu nejaké demonštrácie alebo niečo v tomto smere, ktorý si títo písatelia mysleli, že hádam celá dedina bude hore nohami.
za tieto pamflety a nič sa takého strašného nedialo, akorát to, že som oznámil, že sa to vyšetruje polícia, tak prišiel nejaký pán 19.11.2013 o 15:29 na poštu do Krupiny a poslal 6 obálok s takouto písomnosťou, kompletne sfalšovaná správa o tom, že tu niekto rozkráda finančné prostriedky, obec aj so školou, hej, a že sme tu neviem koľko peňazí nakradli spolu so školou a že obec neviem koľko je zadlžená a tak ďalej. Hej, tieto veci proste nepravdivo a nielen to, keby to aspoň nepravdivo napísali, ale ešte mali tú drzosť, že zoskenovali v podstate taký podpis pána hlavného kontrolora, pána Blahuta, kde nie je tiež není problém si nejaký podpis jenom nájsť a cez počítač alebo skenerom to preniesť. To znamená, že to bolo priamo napísané, akože pán inžinier Blahut, kontrolor obce Hončianske Moravce toto posiela a sfalšovaný jeho podpis. A bolo to poslané toho 19.11. o 15:29 na generálnu prokuratúru Slovenskej republiky, na Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky, na policajný zbor Národná kriminálna agentúra do Banskej Bystrici, na okresnú prokuratúru Zvolen, na správu finančnej kontroly Zvolen, a okresné policajné riaditeľstvo Zvolen. To znamená, týmto 6 inštitúciám bol toto sfalšovaný dokument s falošným podpisom pána inžiniera Blahuta bol zaslaný a keďže už to tým 6 inštitúciám išlo, tak bolo isté, že sa bude musieť niečo diať. To dáva logika. Keď takéto niečo pošlú, tak tieto inštitúcie musia aj zo zákona konať. No a tieto inštitúcie, všetkých týchto 6 sa v prvom rade sa obrátili na pána hlavného kontrola Blahuta, lebo mysleli si, že to on poslal, tak ho kontaktovali, dostali sme od vás, ako k tomu sa vystavia a tak ďalej. Tak viete si predstaviť, keď dostáva telefonáty a dopisy z týchto veľkých inštitúcií slovenských pán hlavný kontrolor, že to dvakrát príjemne nebolo. Na toto samozrejme, že pán Blahut zareagoval tým spôsobom, že podal trestné oznámenie, takisto na prokuratúru s tým, že niekto sfalšoval túto listinu a ho podpísal v jeho mene. Zároveň, pretože to bolo poslané týmto 6 inštitúciám, oni nevedeli, či je to práve alebo to nie je práve, tak museli nejakým spôsobom zareagovať. Tak. Zareagovalo sa tým, že mu bola poverená okamžite NKÚ, to je Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky, ktorý v rámci tohto podnetu začal preverovať a kontrolovať obec. A obec bola kontrolovaná od 23.1.2014 do 6.3.2014. To vidíte, že to je vyše 2 mesiacov, skoro 3 mesiace sme boli kompletne preverovaná táto obec. Výsledok, myslím, že sme to tu riešili, na zastupiteľstve proste z tohto, čo tu bolo napísané, bolo nepravdivé a nepotvrdilo sa absolútne nič. No a samozrejme, zrazu sa pozrieme na ďalšiu listinu, kde pán Pristávka písal mail 1. augusta pani ekonomke, kde sme už mali predtým s pánom Pristávkom riešenie, keď sa neoprávnene ako poslanec dožadoval rôznych kontrole, rôznych dokladov v účtovníctve, kde si treba povedať, že či je to v štáte, alebo je to na kraji, alebo je to na obci, všetkých volených inštitúciách sú v podstate 3 piliere určitej kontroly alebo moci, a to je výkonná, to robí starosta, primátor a tak ďalej, potom tá určitá zákonodárna, ktoré schvaľuje dokumenty, to je zastupiteľstvo, a tá kontrola, to je oficiálne stanovené zákonom kontrolor obce. A pán Pristávka, bolo to minulému vysvetlené, že v prítomnosti pána kontrolora, keď kontrolor má nejakú, lebo sa schvaľuje, pán kontrolor si dáva schvaľovať plán činnosti kontrol na obci, ktorý schvaľuje zastupiteľstvo, a keď ide robiť kontrolu,
tak po prípade, ak chce, tak pán Pristávka môže ísť s pánom kontrolou, môže si sadnúť a môže sa pozerať na prebiehajúcu kontrolu. Na tom sme sa tu jasne všetci, aj sme si to vysvetlili na zastupiteľstve, takže pán Pristávka na toto upozornenie, lebo neoprávnené veci robil už v minulosti. A tu zrazu píše: prosím vás, pripravili by ste mi na pondelok kompletnú dokumentáciu ohľadom evidencie, príjmu, zaúčtovania, poprípade prevodu finančných prostriedkov z Urbáru, na čo som sa informoval na poslednom zastupiteľstve. Tu na poslednom zastupiteľstve. Pondelok by som sa zastavil a pozrel sa na to. V prípade vašej neprítomnosti, respektívne, ak požadované dokumenty nebudú nájdené, ja neviem, ako ho mohol napadnúť, že nebudú nájdené, ale niekto s tým už kalkuloval, že za 9 rokov sa to nemusí nájsť, lebo už máme nárok aj nejakú skartáciu. Hej. My prosím, keď nebudú nájdené, nechajte písomný odkaz. Ďakujem a príjemný zvyšok dňa, pán Miroslav Pristávka. Pán Marcel Pristávka. Je tu len MM, tak som sa pomýlil, takže sa ospravedlňujem. Hej. No, samozrejme, mali sme spoločné zasadnutie, pracovne všetci poslanci. Pán Marcel Pristávka prišiel o 10 minút skôr a žiadal odo mňa všetky účtovné doklady. Ja som povedal, to ti ani nemôžem vydať, ani ti dať, ani nahliadnúť, lebo sme sa na nejakých pravidlách dokázali a predsa nie je možné, aby hoci ktorý poslanec listoval účtami do dokladov, dozvieš sa, príde časom. No ale hádam si mysleli, boli celý šťastní, že sa nič nenašlo, že môžu pokračovať v pamfletoch. Niekto, neviem kto, nikoho ja neurčujem, alebo neukazujem na niekoho. A tí niektorí boli už takí nervózni, že potrebovali ten konflikt, ten boom, tú nenávisť, nejakým spôsobom vypustiť zasa v tejto obci. Tak veľmi pekne, krásne napísali ďalší pamflet, kde kufríkový inžinier Rudolf Gábriš zobral úplatok 164 385 SK, presne ten, na čo sa písal pán Marcel Pristávka na poslednom zastupiteľstve, a ešte si to prepočítali aj na eura, že v rámci euro je to 5456 eur. Takže toto rozhodili po celej obci, ale k tomu samozrejme, že rozhodili aj staršiu záležitosť, ktorú som na samom začiatku ukazoval, o nenažratom obecnom prasatí. Hej, a k tomu si rozmnožili aj tých 6 listov, ktorí išli na tých 6 najväčších ustanovení obci. Ten list, ktorý pán Blahút, akože pán Blahút napísal a poslal na okresnú prokuratúru, aby občania, ktorí budú čítať, okresná prokuratúra a podpísaný inžinier Milan Blahút a takéto strašné veci tu píše o škole a o obci a o starostovi, tak aby to všetci občania videli, aby prišli protestovať s transparentami a neviem čo a povedať, že aký tu je zvrhlík a podvodník a úžerník a neviem čo ešte, všetko sme tu v obci a samozrejme boli obvinení aj ďalší pracovníci obecného úradu, že sme falšovali voľby až 7 krát. Ja neviem, ako vedia, že je 7 krát, keď pôjdem kandidovať, vyhrám, lebo už tu napísali, že budem starostom, lebo len 6 krát bolo. A oni si povedali, že 7 krát. Takže ďakujem veľmi pekne za podporu. Hej. Že mi dali podporu a že už dopredu povedali, že budem tým starostom. Takže ďakujem im za podporu. Hej. Takže takýmto spôsobom myslím, že to veľa občanov videlo, bolo to porozhádzované v skránkach, bytovkách, všade. Ľudia si to dajú medzi sebou a si to čítajú. Takže všetky tieto veci, samozrejme, keď sa udiali, tak som znova napísal trestné oznámenie na neznámeho pachateľa, to všetci máte napísané, a išlo na okresnú prokurátoru trestné oznámenie, aby sa veci, ktoré aj v minulosti sa vyšetrovali, neboli ešte dovyšetrované, sú ale dovyšetrení, aby sa tieto veci pohli a sa ďalej vyšetrovali, takže v rukách to zasa má okresná prokurátor, ktorý to bude šetriť, povelia v tom na minimálne kriminálnu políciu a budú to riešiť. Bolo mi aj odpísané za to posledné, že to
riešia a skúmajú to aj tými, ako sa to povie, prostriedkami, pomôžmi, operačnými. No a čo sú to operačné prostriedky? Ako sa tomu rozumiete, tak viete, že čo to je. Takže takto sa majú veci. A ďalej v tejto dokumentácii potom už je kompletný materiál kúpnej zmluvy, spoločné kúpnej zmluvy, lebo to sme v tej dobe kupovali, lepšie povedané, predávali spoločne horu, ktoré sme mali v kostolí Moravca, ktorí boli rozdelené hranica medzi urbáriatom a obcov len uprostred rigol a nedalo sa ťažiť pravá strana alebo ľavá strana samostatne. Technicky to bolo nemožné, tak sa to vyťažilo naspäť, kompletne a na základe kúpnych zmluv, na základe zápisníc a na základe schválenia obecného zastupiteľstva, kde keď sa to schvalovalo, a to by sa mali opýtať pána inžiniera Miroslava Pristávka, lebo zastupiteľstvo, mám tu zápisnicu z mimoriadneho obecného zastupiteľstva konaného dňa 33.3.2004 a toto zastupiteľstvo viedol a otvoril a viedol zástupca starostu obce inžinier Pristávka a v bode 6 je napísané, že na základe oznámenia pozemkového spoločenstva Urbár a pasenkovej spoločnosti poslanci obecného zastupiteľstva prejednali možnosť spoločného výrobu porastu agátu vo vlastníctve obce o výmere 1,89 hektára vedeného na RV 446. Takže ďalej poslanci súhlasili, aby sa previedol spoločný výrub, dozor pre Urbár, spoločnosť a obec bude zabezpečovať pán inžinier Juraj Hrenko, poslanci, ktorí tu hlasovali, podpísaní. To znamená, že tá otázka, ktorá teď išla od pána Marcela Pristávku, mala ísť na inžiniera Miroslava Pristávku, ale ten vedel o všetkom kompletne, lebo viedel aj to zastupiteľstvo. A sú všetky účtovné doklady, výpisy, aj z účtovníctva, kompletne, to znamená, že nie 163 000 koľko pôvodne sa tu niekto pýtal, ale sme na to prišlo, že dostali sme v tej dobe až 170 836 slovenských korún, ešte o 10 000 viacej, ako sa tu niekto dotazoval. Takže je to, našlo sa všetko archívov a je to všetko detailne spracované a úslovo budú mať samozrejme orgány v trestnom konaní, ktoré tieto veci budú riešiť. Takže ja som tomuto povedal, som vystúpil a som povedal, že naozaj sa tu dejú v poslednej dobu také veci, ktoré sa tu nikdy v tejto obci za posledných 30 rokov si nepamätám, že by sa diali a v poslednú dobu sa dejú veľmi čudné veci. Takže ja by som skončil zatiaľ a prosil by som teraz pána Blahuta, aby vystúpil a povedal si on týmto veciam, čo potrebuje vedieť. A povedal. Tak. Ťažko sa mi k tomu vyjadruje, pretože som Moravčan, tu som sa narodil, tu žijem celý život, fakt, že som nečakal, že niečo takéto môže prísť. Že niekto sfalšuje môj podpis a proste s nepravdivými údajmi. Lebo, neviem, pokiaľ ma poznáte, nemám vo zvyku veci takýmto spôsobom riešiť a preto ma to veľmi prekvapilo. A koľko inštitúcií, však ako pán starosta hovoril, bolo to podané na 6 inštitúcií, ktorí každý mal záujem to riešiť, musel som im ja písať, oni mi písali, proste tieto orgány sa s týmito vecami zaoberali. To bohužiaľ v našom tzv. Právnom štáte niekedy je problém dostať sa k pravde, ale myslím si, že teraz sa to pohne, lebo cítim sa veľmi dotknutý. Keby bolo to skončilo tou prvou akciou, no tak niekto proste sekol sa, kontrola Najvyššieho kontrolného úradu dokázala, že to nie je pravda, tak zabudneme na vec. Ale pokiaľ to znovu vyťahujú a obnovujú, tak vidieť, že je to jednoducho predvolebná kampaň, buďme úprimní,
blížia sa voľby a sú ľudia, ktorí týmto spôsobom chcú situáciu zneužiť. Takže poviem vám pravdu, som veľmi rozhorčený, pretože nebol som v živote naučený na takýto spôsob jednania. Ale dúfajme, že krčar, že dovtedy chodí do vody, tým sa nerozbije, že raz sa na to príde a tí ľudia budú postihnutí, čo to robia. Ja, aj keď, ak poviem úprimne, mám tušenie, že bohužiaľ nemám v ruke doklad, aby som to mohol preukázať. Aj keď skoro 100% viem, kto to robí. Že nachodil som sa v živote posudov dosť, takže viem, čo to je, keď človek nemá proste dôkazy, aby mohol dokázať. No, ale ja verím, že sa to vyrieši a príde sa na práve. Môžem aj ja požiadať o slovo? Môžeš, hej? Ja by som chcela verejnosť trošku uviesť do obrazu, pretože to trestné oznámenie na okresnej prokurátora NKU, a neviem, čo sa týka aj mňa priamo. Ja som tiež ako verejný činiteľ, alebo činiteľ s ochranou, však mám pravdu. A veľmi sa ma dotklo, a ja zatiaľ neplánujem podávať žiadne trestné oznámenia na ani neznámeho, ani známeho, lenže sa ma dotklo veľmi tvrdenie, že veľká časť finančných prostriedkov určená pre školu bola nezákonne vyplatená zamestnancom, starostovi, obecnému úradu, alebo neviem, mne alebo komu, to už je jedno. Ako to by bolo myslené. Pretože ak to bolo zamerané proti pánovi starostovi, ja som nebola, že som s tým spokojná, ale keď to bolo voči mne, tak sa to veľmi dotklo. A či už bude zistený alebo nezistený páchateľ, tak sa mám povedať. Vy tu viete, páni poslanci, ste 4 roky v poslanci a viete, ako tu chodí rozpočet základnej školy. Minulo som vám dala aj nahliadnutiu, čo sa týka preneseného výkonu, to znamená, že ide len z ministerstva školstva na účet obce a oni v 100% výške z obce vždy na prenesený výkon, to znamená na základnú školu ako takú peniaze v 100% miere plnenia dajú. Ukazovala som vám, že môj rozpočet, keďže je to z preneseného výkonu a z ministerstva školstva a financií, my presne mám položky, dokonca ešte prísnejšie, ako má obec, pani Konoka mi to tiež potvrdí. Ja mám presne stanovené každú jednu položku, kde môžem dať, kde môžem sa pohybovať v akých mantineloch, alebo kde si môžem pritiahnuť a kde niekde previať, ale v rámci tých svojich položiek. To znamená, zo školy nemôžem dať nikde ani cent, pretože ja mám tam urobený rozpočet na školu podľa požiadaviek, podmienok a potreby na školu učiteľov a žiakov. Originálny výkon, ktorý vy schvaľujete ako obecné zastupiteľstvo, viete dobre, že každé obecné zastupiteľstvo tu bojuje za každý cent. K tomuto ešte by som sa potom ešte vrátila aj na tento rok. Za každý cent, lebo mi ho dávate a neschvaľujete mi ho v plnej výške, ktorú potrebujem, len tak, ako mám. To znamená, pýtam sa, z akých peňazí neoprávnené niečo ešte vyplatené. Keď každé zastupiteľstvo, každý rozpočet, každý návrh na rozpočet vám hovorí, čo všetko potrebujem a nemám postačujúce a nepokrývam. Takže ja sa dopátrať k tomu, kto to napísal, budem požadovať verejné ospravedlnenie, lebo ja sa cítim hlboko dotknutá, že by som ja zobrala euro alebo cent, čo patrí na túto školu. Chodíte tu Moravčania do tejto školy alebo z blízkeho okolia. Pamätáte si, ako táto škola vypadala. Ja som nepala, že som tu urobila zázraky. Ale všetci viete, že táto základná škola, ktorú som zdědila v roku 2008 v apríli od môjho predchodcu riaditeľa, si vyžadovala veľké úpravy. Keď dneska prejdete po starej budove, novej budove, telocvični, okolí, tak tu išlo nie tie peniaze, ktoré mi schválili obec, ale čo som vylobovala a naozaj sponzorsky získala a cez projekty, ktoré vlastnoručne robím. A môžete si písať, že nie je nezákonne vyplatené, ale nebol mi ani cent vyplatený za nejaké veci, ktoré som robila na štátu alebo neviem čo. Hlboko sa ma to dotklo, že niekto môže sa spreneverilo a píšte niekde peniaze inde. Ja som veľmi spokojná, čo som v tejto škole dokázala, ako škola naštartovala, ako
vypadá a čo všetko sme v tejto škole urobili, nie len vďaka mňa, ale celých všetkých zamestnancov základnej školy, či sú to učitelia, nepedagógovia, kuchárky, túto školník, alebo všetci rodičia, ktorých som oslovila a sú ochotní s akýmkoľvek prácou, peniazmi alebo časom na vlastný úkor a ešte za vlastné peniaze prídu a urobia mi kopec práce. Pretože aj malovanie, aj všetko to mám, všetko dané sponzorské. Je tu účet od cesta, kedy som im dával preklad maľovanie v škole, ako to bolo v predchádzajúcom období, že stáli niekoľko tisíc maľovaní školy. Niekoľko tisíc. Nás nestálo na obecný rozpočet ani cent. Pozrite sa, v akých priestoroch sa tu naše deti, vaše deti stretávajú, správajú, učia. To nehovorím o vzdelávaní, ktoré majú cez interaktívne tabule, keramické tabule a neviem, čo všetko majú zabezpečené. Mne tu chodia riaditelia z celého okresu, z celého kraja Banskobystrickej. Minulý školský rok 1. septembra tu prišla osobne pani prednostná obvodná úradu, čo bol bývalý krajský úrad pani Herengová, otvoriť. Je tu pán starosta a povedal, toto v Bystrici nemajú základné školy, stredné školy. Nie tu by koncoval obec Hontianských Moravcov. A hlboko sa mi to dotklo, že niekto na úkor vlastného lobovania sa takto nečestne správa a dupe zaniká a ničí ľudí, ktorí si to, myslím si, ani nie, že nezaslúžia, lebo to nie len ja, to sú všetci zamestnanci za mnou. To sú všetci zamestnanci za mnou. Takže ak sa byť niekto na poste starostu, mal by mať v prvom rade vysoké morálne vlastnosti, pretože je reprezentant obce. A toto tam nepatrí, prepáčte. Ďakujem za slovo. Ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľke. Povedala svoj názor od srdca, od duše a v podstate je tu preukázateľné rozvoj obce, rozvoj školy základnej naozaj úžasným úspechom. Napriek tomu niekto tu snaží sa dehonestovať prácu pani riaditeľky, starostovci a všetkých ľudí, ktorí tu pracujú, to znamená poctivých ľudí, ktorí pracujú na úspechu, by som povedal, celej obce, lebo do obce patrí aj školstvo, aj zdravotníctvo, proste všetko, čo tu snažíme sa, aby sme tu udržali služby hlavne. A školstvo je služba, zdravotníctvo je služba, sociálne veci, ktoré sa tu riešia, to sú služby. Toto je najdôležitejšie udržať v tejto našej obci a niekto sa to snaží ničiť to vyslovene. Nie aby prišiel s nejakými návrhmi a nejakým spôsobom, ako by sme sa ďalej ako spoločenstvo, ako komunita v tejto obce rozvíjali, ale ako všetko zničiť vzťahy tejto obci navzájom poničiť, rozdúpať. To tu nikdy nebolo a to sem ani v budúcnosti to sem nepatrí. Ak ešte niekto chce v rámci pán Medveď, dobre, môžete vystúpiť. Ja som si zobral na pomoc aj trošku literatúry, ale budem sa snažiť zmestiť maximálne nejakých 7-10 minút, ale nedá sa to bez toho, aby som trošku načel do minulosti, aby sme sa mohli objaviť aj prítomnosti. Pochopíte, že prečo budem spomínať trošku o veci, ale prejdeme aj k tomu, prečo sa to dotýka aj obce Hontianske Moravce. Ja mám to isté cítenie, ako tu prejavil pán starosta aj pani riaditeľka, ale ja to beriem tak, či sa ma to dotýka, alebo nie, nech to posúdia niektorí iní. Ja si myslím, že je potrebné pre všeobecné povedomie ľudí niečo povedať z minulosti. A som rád, že som tu po 20 rokoch, že môžem takto vystúpiť, lebo v 94. mi zanikol mandát poslanca a tedy sme všetky zastupiteľstvá filmovali a sa mi to veľmi páči, že je to znovu zavedené. Ja som si to aj napísal na papieri, ja to aj doložím, ale a keď sa to nahráva, takže bude to vlastne základ, to nemusím dokladať, ale ja to prepíšem, lebo som to aj tuškou napísal, čo som si tu pripravil dneska. Takže takto. Viete čo, poviem to na rovinu, ale neberte to ako moju chválu, ale čo sa týka toho pozemkového spoločenstva, nazvime to jednoduchým slovom hurba, verte mi tomu, že nemali by ste o čom sa tu debatovať, ani o tom úplatku tých 164 000 by nebolo o čom, keby nie mňa. Viete, prečo vám to hovorím? Na rovinu presne vám to hovorím, lebo v roku
91 bol vydaný zákon o tzv. Úprave vlastníckych vzťahov k pôde, teda tzv. Reštitučný zákon. A od toho obdobia až do roku 2012 bol som pri tom a zabezpečoval som mnohé veci. No a 160 hektárov, ktoré sa prinavlátili občanom tejto obce, pôvodným občanom, ale ktorí žijú aj inde, je, predstavte si, mojou zásluhou. Na každom tom rozhodnutí je moje meno napísané. Sú tam aj mená inžiniera Chrengla na jednom rozhodnutí a Milana Gábora staršieho na jednom. Ale na 8 je moje meno. Tu sú tie doklady, môžete si to pozrieť. Ja som rozhodnutý, že to dám do knižnej formy, lebo to musí zostať pamiatka pre túto obec, aj pre moju rodinu. Lebo moje meno bolo strašne zdehonestované. A ja si myslím, že si to nezaslúžim. Lebo 160 hektárov je vybavených tu a 73 hektárov, to je už absolútne moja osobná zásluha. Je to dokument, ktorý obsahuje 82 listov, toto je ten dokument, pozrite sa. Ten výroková časť doktora Spodňáka v Krupine tvorí 17 strán. S týmto rozhodnutím sa prinavrátilo vlastníctvo 73 hektárov. Takže dokopy máme tu 233 hektárov. Toto vybavovanie trvalo 2,5 roka. 2,5 roka som venoval tomu, aby som to dosiahol. Lebo to som chcel pre svoju rodinu a chcel som to pre ďalších 89 ľudí, predstavte si. A do puntíka som to dotiahol každého jedného človeka, aby každý mal. A tej rodine, ktorá to pôvodne vlastnila, sa zhodnotil jeho majetok o 1,18 hektára. Keď si to premietnete do tej finančnej podoby, teraz sa predáva tam jeden podiel a jeden podiel sa rovná 1 hektáru, je to asi 1350 eur. A tu je 1,18, tak je to ešte viacej. Takže tento materiál tu má hodnotu 99 000 alebo 2 900 000. Toto som vybavil ľuďom. Týchto 160 hektárov, to beriem tak, ako že som za 10 rokov som to vybavoval, ale som to vybavil. Začalo to v roku 92, vtedy sú podané žiadosti, môžete si to v tom dokumente prečítať, že začalo to v roku 93 a 92. Spoločnosť bola založená v roku 96 a od jej začiatku až do roku 2012, do 15.12.2012 sme vykonali takúto následovnú činnosť. Za toto obdobie sme zarobili, zaokrúhli 6 800 000 korún, čo je 225 000 eur. To boli príjmy, výdavky boli približne v takejto hodnote. 2,5 milióna korún sa rozdelilo podielnikom ako dividenda, čo je 82 000. Asi 1 000 000 korún sme minuli na réžiu, čo je zhruba 35 000, ale boli tam aj, v tých výdavkoch boli aj naše príspevky, naše dary v rámci obce. Spomeniem cirkevný zbor, spomeniem obec, spomeniem Telovíkovú. Všetko je to zdokumentované. Tie dokumenty sa tam majú. No a do dobu gazdovských tradícií sme vložili 3,3 milióna, teda 109 miliónov. Konali sme tak len na 180 hektárov, lebo na tých zvyšných, ktoré robia ten rozdiel, všetkých 50 hektárov, gazduje už pán Majerský, s ktorým sme mali na to zmluvu, že tam bol rozdiel nejakých 4-5 hektárov. Takže prakticky sme to dosiahli na 180 hektárov. Za to obdobie od roku 2000, keď sa toto dosiahlo, 2007 a 2008, sme prenajali ešte ďalších 172 hektárov. 97 hektárov od pozemkového spoločenstva Slatina a od obce Hutiavske Moravce 75 hektárov, čiže 172. Vlastných 180 a prenajatých 172. Skoro sme to vyrovnali. Takže posúďte sami, že či ja môžem byť zlodej, spreneverník peňazí, keď ja som dokázal takúto vec. Zveľadoval som majetok, zabezpečil som pre ľudí tieto záležitosti, kde by som ľudia týmto ľuďom mohol napísať, ľudia, pošlite mi 10% z toho, čo som vám tu vybavil. Nebola by to malá čiastka, aby som si podľa môjho názoru kľudným svedomím mohol pýtať, aby som si zaslúžil. 2,5 roka, tu sú doklady, začalo to
vám presne poviem, výberom listu vlastníctva 544 10.1.2005. A skončilo to vkladom do katastra nehnuteľnosti 9.8.2007, takže približne 9. mesiace 2007 to bolo zapísané. Takže toto dám ešte zaviazať, aby to ostala pamiatka po mne. A čo chcem s týmto povedať? To chcem povedať, že som musel počkať rok na to, aby som vedel, ako nové vedenie pozemkového spoločenstva bude pracovať. Musím konštatovať, že veľmi zle. A preto som napísal tento príspevok, ktorý prepíšem, ale bude zaznamenaný, nie je problém. A ja konkrétne pomenujem ľudí, ktorí sú za to zodpovední, ktorí toto spôsobili. A to predsa tak nemôže zostať. Na to je tu ďalší spis založený, ktorý som si založil na túto záležitosť, nemám dokumenty príslušné. A dneska akurát mi volali z polície z Krupiny, že mám prísť na ďalšie vypočutie a mám vypovedať. A ja konkrétne pomenujem, že ktoré sú tie osoby. Ja sa nebojím im pozrieť do očí, lebo ja viem, že robia zle. Príspevok na obecnom zastupiteľstve obce Hontianske Moravce je konaného dňa 19.8.2014. Chcem týmto príspevkom verejne informovať občanov obce Hontianske Moravce o mojom počínaní si vo veci trestného oznámenia pre činu krádeže podľa paragrafu 212 odstavec 2 písmena D trestného zákona zo dňa 26.2014, lebo mám za to, že krádež spôsobil Judr Miroslav Kamenský, narodený bytom. A podozrivých ďalej uvádza inžiniera Petra Chremku, zástupcu predsedu pozemkového spoločenstva a do prítomnú predsedničku dozornej rady pani Alenu Fontánovú. A to tým, že počas roka 2013, počas pôsobenia vo funkcii predsedu pozemkového spoločenstva Urvárskej a pozemkovej spoločnosti Hontianske Moravce IČO 37 998 480 odpredal a nezaučtoval pevnú hmotu vyťaženú na pozemkového spoločenstva Slatina, pozemkového spoločenstva Hontianske Moravce a obce Hontianske Moravce v hodnote za cca 29 až 30 tisíc eur. Taktiež podotýkam, že už v mesiaci marec 2014 som o tomto svojom počínaní, že podám trestné oznámenie, osobne informoval inžiniera Petra Chremku, zástupcu predsedu pozemkového spoločenstva Hontianske Moravce. Preto som o tom vopred informoval Petra Chremku, lebo tento človek do 15.12.2012 bol podpredsedom pozemkového spoločenstva Hontianske Moravce, kým som ja bol predsedom pozemkového spoločenstva Hontianske Moravce. Tento môj zástupca v novembri 2012 bez môjho vedomia podal podnet na šetrenie mojej osoby zo sprenevery finančných prostriedkov neviem akého obnosu, za čo som bol vypočúvaný 6. augusta tohto roku 2014. Trvalo to vyše pol roka, kým to prišlo až po mňa, že ma vypočúvali. Trvalo to 4,5 hodiny, ešte tam bola zapisovateľka, boli by sme tam 9 hodín sedeli, lebo ten by to nebol, tak stačí rýchlo zapísať. Ja mám ten pocit, že tu nie je potrebné sa skrývať a po nociach od októbra 2012 rozhadovať napísané vymyslené lži, odporné pomenovanie spoluobčanov na pamfletoch, ktoré kazia dobrú povesť človeka. Je potrebné ako napríklad na obecnom zastupiteľstve otvorene vystúpiť a povedať svoj názor alebo zverejniť príspevok. Ja tak robím a stojím si so svojimi názormi, stanoviskami a nepopierateľnými argumentami vo forme rôznych listín a dokladov. Čo sa v našej obci deje? Ja presne viem, kto za tým všetkým stojí. Na to sú príslušné orgány, ktoré budú všetko vyšetrovať a sú mať súlad so zákonmi. Ja presne viem, o čo ide. V ľudovej hovorovej reči sa tomu hovorí, že najlepšia obrana je útok. Tak teda sa útočí, aby sa zakryli svoje nedostatky, klamstvá, podvody, neoprávnené výdavky, nevykonané žiadne opatrenia a tak ďalej. Dá sa to všetko nazvať hra, konšpirácia, konštrukcia, táraniny, lži a klamstvá a tak ďalej. Ja som slušný človek a budem sa slušne vyjadrovať.
Podľa môjho názoru je to choré, samozničujúce a brzdiace prirodzený rozvoj našej obce. Ja osobne to odsudzujem a dištancujem sa od tohto počínania aj od osôb, ktoré to robia. Jan Medveď, Montianský Moravcian, 19.8.2014. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Zoberte to ako prísľub, ja k tomuto diskutovať s nikým tu nebudem. Ak bude chcieť niekto so mnou diskutovať, nech sa páči, som k dispozícii. Moje telefónne číslo minimálne polovička z vás má. Ak toto chcete, aby to bolo prepísané, ja to prepíšem, aby to vyzeralo pekne, ale ja o týchto veciach diskutovať nebudem. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, prajem vám veľa úspechov, veľa sily, veľa všetkého, aby naša obec prekvitala a aby sme takéto veci, ktoré sa tu dejú, utlmili čím svojej, lebo ja opakujem ešte raz, je to choré a samozničujúce. Nevedie to absolútne ničomu. Ďakujem vám ešte raz veľmi za pozornosť. Verím, že nebudem musieť v takomto duchu nikdy tu vystupovať, že budem môcť hovoriť o príjemnejších veciach. Tých príjemných vecí v našej obci je veľmi veľa, o ktorých by sa dalo hovoriť. Ďakujem vám. Veľmi pekne pánovi Medveďovi za svoje vystúpenie rôznom. Chce ešte niekto vystúpiť rôznom? Prosím, nech sa páči, môžete vystúpiť. Keď som bola označená ako spoluvinník nejaké krádeži, rozkrádania, nedošetrenia a neviem ešte akej sprenevery, tak musím sa samozrejme na túto vec ohradiť. Vidím, že ako Medveď disponuje dosť veľkým množstvom dokladov na to, že mu 10. decembra 2012 volá, kto ukradol celú dokumentáciu pozemkového spoločenstva a už či to on prizná, alebo neprizná, on bol prvý ten, kto mi v januári 2013 pri návšteve u mňa v robote povedal, ale ja som mu dal 160 000. Nevedela som, či 164 alebo 163. Toto bolo jeho prvé slovo. Čiže pôvodca nie je Kamenský podľa mňa, ani to nie je nejaká konšpiračná teória, ale pôvodca bol pán Medveď, keď nebol zvolený za predsedu pozemkového spoločenstva a vehementne sa snažil nejakým spôsobom brániť. Takže toto je môj názor. Okrem toho musím povedať, že ja som za obdobie výkonu predsedu dozornej rady v pozemkovom spoločenstve nemanipulovala absolútne s drevnou hmotou. Ja som nepoznala jedného ťažvára, neviem, kto je peniak, neviem, kto je naniaž. To boli dvaja ľudia, ktorí ťažili. Peniaze išli na účet, čiže mohla som len skontrolovať, či na účet prišli a či korešpondujú s dokladmi o pôvode dreva. Čiže toto bola moja úloha. A nemienim skutočne sa nechať niekomu, kto si po 16 rokoch pôsobenia, aj keď skutočne, že musím priznať to, že urobil pre ten Urbár veľa, ale to, že mu to ku koncu začalo prerastať cez hlavu, tak to je fakt, pretože výdavky v roku 2012 boli tak vysoké, že celý obecný úrad by z toho dokázal fungovať. Tam boli neoprávnené, dovolím si tvrdiť, výdavky na kancelárske potreby, výdavky na benzín, výdavky na právne poradenstvo, výdavky na poradenstvo získanie prostriedkov z eurofondov, zálohové platby na gastrozariadenie, ktoré nikdy do pozemkového spoločenstva neprišli. Čiže ono, pekne sa to vraví, aj sa to dobre počúva, pokiaľ človek nevie, ako vyzerá tá druhá strana tej mince. Akože k tomuto len toľko. Ja skutočne nevienim sa z niečoho očisťovať, pretože si myslím, že som voči nikomu žiadny priestupok, ani žiadny prešľah neurobila. Nikomu som nič nezobrala a snažila som sa skutočne robiť tak, aby tí členovia toho pozemkového spoločenstva, ten majetok, ktorý mali, aby si ho zachovali. To je ako poprvé. A keďže toto je v podstate už posledné zastupiteľstvo pred voľbami, tak viete veľmi dobre, že ja som sa dosť takou pravidelnosťou snažila sem chodiť a snažila som sa vyjadriť svoj názor. Myslím si, že toto je práve ten priestor, kde by si človek mal ten názor povedať.
a kde by ten názor mohol byť zo strany tých poslancov a toho zastupiteľstva aj vyslyšaný. Takže určite viacerí z vás budú znovu poslancami v novom zastupiteľstve, tak by som vás chcela poprosiť, aby ste sa snažili nejakým spôsobom, ak sa to dá, zmeniť rokovací poriadok. Lebo potom si človek pripadá, že prišiel na zastupiteľstvo, ale nemá možnosť sa k ničomu vyjadriť, pretože tie hlasovania idú hneď po jednotlivých bodoch. Možno, že ani tí poslanci nie sú na všetko odborníci a keď by počuli ten názor tých ľudí, tak možno by ich popravili alebo by dokázali nejako inak reagovať. Takže bolo by fajn, keby sa v tom budúcom volebnom období nejako upravil ten rokovací poriadok, aby mali občania možnosť sa vyjadriť ku každému bodu. Tak ja len toľko. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za príspevok. Pýtam sa v bode rôznosť. Chce ešte niekto vystúpiť aj z poslancov, aj z občanov? Ak niekto nechce vystúpiť, tak by som tento bod uzavrel a prešli by sme k poslednom bodu. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste dneska prišli na zastupiteľstve. Myslím, že sme rokovali konštruktívne, vecne a ďakujem aj občanom, ktorí prišli na toto zastupiteľstvo a budúce najbližšie zastupiteľstvo sa bude konať až po komunálnych voľbách podľa zákona. Takže ďakujem vám pekne a prajem vám príjemný zvyšok dňa.